Deixa eu chegar. Passa. Pode chegar. Oh. Pre každého, kto hovorí, že mám veľkú hlavu, toto je dôkaz, že nemám, lebo ten melón reálne je menší ako moja hlava. Stále máš. A to je baby melón. Ticho, to je jedný postavný. To je baby melón. Toto je dôkaz, že nemám až takú veľkú hlavu. Ako môžete vidieť, akurát kakám, ale idem dneska s Kiko natočiť hamstringy. Neviem, či to tak bude baviť. Skúsim to spraviť, aby to bolo zaujímavé. A môžete si brať inšpiráciu a idem dokončiť moju potrebu, takže aloha. Vyzerá tam, že cvičím? Mhm. Dneska hamstringy. Neviem, čo vás to bude zaujímať. Nemáme zákopy v sede, ale ja si poradím. Čelenka, essential. A to je essential, nie? Essential. Essential, čelenka. V týchto gaťoch, týchto, mám dobré lítka. Keď sa dám toto, idem dneska cvičiť aj lítka. No tak aby to vyzeralo na video, že cvičím aj lítka, že mám lítka. Šlehy. Tričko, také. Nemôže chýbať. Z AliExpressu najlepšia pomocka, čo som si zatiaľ doteraz kúpil. Klipre vlastné. Opasok. Hen tu je tá sladká voda. Neviem, či to chcem otvoriť. Neviem, či to chcem otvoriť. Ešte tam daj, ide. Daj. Ja si to chcem neskôr. Čuchni si. Čuchni si jednu. Nechcem. Daj si trošku. Ukáž lebo to neumývaš. Lebo to neumývaš. Ukáž to. Ukáž to, prosím. Nemám sa to. My obsession. Kika? Akú pretréningovku? Ja by som skúsil Dustyka a Total War Mix. Ono ty ani vlastne nemáš na výber, lebo som to už vybral. Ale opýtal som sa zo slušnosti. Opla, opla, opla. No, to už maňu sa hrať na postihnutého. Čakaj, čakaj, musím nahodiť ten postihnutý toto. Mm. Taký máš zlý tento. Čo? Tak ja neviem, kam mám odísť do ryti, aby ťa bolo vidno. Víš, aké to je divné? Skús to, reálne. Skús to. Nie. Skús to. No, začni. No! Dobre, krič. Že to je divné. Tak aj keď rozprávaš, je to také divné. No zakrič riadne. Nebudem kričať. Zakrič. Nie. Tak začo som povedz vtipné. Naozaj, takže vraj ženy nevedia povedať spontánne vtip, tak mi to vyvráť. Povedz vtip. No, ako som si myslel. Kika, namiešaj. Sebe. Nám. Koľko? Aby bolo dobré. Koľko si dala? Tebe odmerku. Tak fú, tak tohto chcem iba štvrčku. Štvrčku chcem iba teda. Bam. Bam. Štvrčku som povedal. Bam. Hasmakes. Presta barambu. Lumen lo Spirito Sante. Muchas das. Gracias. Humberto Bus. Vašo Pateidos. Gustama, milá. Celý. Poslítal si ma celý. Pomeň si dať. Štumpel daj. Šlamastika, burza, nikota. Nechápem prečo, ale Kika sa mňa nechce ísť nikde. A som proste jej hovoril, že či už je normálna, sa na mňa urazila, že ja s tebou nejdem nikde takto. Podľa mňa sa doplňame ako Ying a Yang. Ty koko, toto je podľa mňa že dosť veľký tuning. Hen také, že by som si bol na Hyundai rozmýšľam. Uvidím ešte. Neukáže zadok? Trošku. Iba kus nadvihni, narýchlo. Prosím, rýchlo. My feeling is so strong.
uvidíme, či nebude teraz finálne. Женщинами. Поможет ли другая женщина в решении наших проблем?
Môžeš už? Ale... I stand here waiting for you to bang the gong. To crash the critics saying, is it right or is it wrong? Ešte na to hovno tam, ale sa mi to už nechce natáčať, takže domyslite si. Som si tak teraz uvedomil, že koľko peňazí by som mohol reálne ušetriť. Ale nefajčím, tak si to dovolím. Lebo to bola hlúposť. Na video. Poď, poď, poď. Na video. Ani na budúci to nekúpim. No, som sa rozhodol inak, sa mi začali páčiť takéto pesničky, že končím s hardstylemi, s dubstepmi a idem začať počúvať vlnu. Potom toto tvoj telefón. Vlnu začnem počúvať. A tam natoč ešte toto. Čo? 1990. Baví ma tento život, baví ma! Takže, ak sa vám náhodou video páčilo, tak mi dajte subscribe a budem natáčať aj ďalej. A dneska ideme aj do Lučenca za jedným chalankom a možno natočíme back day. Uvidíme ešte, čo je v oblakoch. Takže tak. A idem na súťaž, som sa rozhodol. Možno aj z toho spraviť nejakú sériu, uvidíme ešte.